Co jako vidíte, ty kokos má skoro 2 týždne do Čech a donese si takúto bombu. Ale viete, čo je viacej vtipné? Že mi omylom poslali 2. Hej, poslali mi 2. Čiže toto hashtag by som rád tunak nechal na tomto kanáli. Sme ľudia, sme chybní, stávajú sa takéto veci, ale zoberte si, že hentých krabíc existuje na svete 200. A ja mám 2. Akože jasné, budem jednu musieť vrátiť, ale... Z detskej izby po 2 preskyty. Dobrý mím. Dobrý mím na začiatok. Sme späť? Toľko prachu, čo tu je napadané, to svet nevidel. Jaj bože, ja mám strašne rád svoju prácu, kámo. Normálne ja sa trepem do Čech, že aby som si vyzdvihol hentú bedňu a mne dojde druhá. Omylom, ale dojde druhá. Nič, dámy a páni, ja vás všetkých vítam. Vítam všetkých xenofobov, vítam všetkých rasistov, vítam všetkých hlavne Češkov. Niekto nepochopil vtip, strašne sa mu ospravedlňujem. Kecam. Ideme späť tam, kde sme boli. Kámo, ja mám pocit, keď som bol mesiac na dovolenke a teraz som sa mal vrátiť. Ja som vydebilnený, ja neviem, jak to postriham. Ja neviem, či to iba takto, že jak to točím, nedám von, vieš. Duško upgradeuje. OK, decka, ježišmaria, to je fakt môj starý setup. A to už asi môj tretí prerobený, kámo. To ešte predtým boli iné srandy. Cancel. A sauna, kámo. A som downgradol. Ale oni za chvíľku zapnú 8 minútové videa s reklamami a pôjdeme do vily. Príbuzný. Jupi. Founder má zase o čom kecať 50 minút. Super. Fakt super. Píšu si z Alzake ve 3 ráno. To nenatočil. A podpora Alzive. To si nenatočil, Ondro. Tak to je ako fú. Uf. Toto je chlieb. Možno si hovoríš, čo je to za shitpost, ale je to stále lepšie ako ďalší Onder Češko. OK, to je true fact. Musí... Akože pre progres celého nášho Redditu a celkovo série hashtag musíme ísť ďalej, dámy a páni. Čiže ja by som urobil to, čo sme urobili minule. Čiže myslím si, že opäť a zás tunak môžeme takto nechať krásne. Dám aj, hej, aj akože s pridanou hodnotou. Nejakú tú chlopňu. Uvidíme 4 memes s Onderom a Češkami. Vypínam toto video. Áno? Aby ste vedeli. A 4 preto, lebo jeden už sme videli, chápiš, ináč by ich bolo 5. Takže poďme na to, počkaj, ale ty chod do faka teraz, prosím ťa! Čo robí Dušan, keď zrovna nezabíja memes, nešíri rasizmus medzi CZSK, nereaguje na ľudí na internete, nerecenzuje techniku, neunboxuje Last of Us 2 unboxy. Toto si fakt myslíte, že robím? Však ja ešte streamujem, nie moj Ježiš! Smutný život, hej no, bohužiaľ. Sám som si ho vybral, hej, nemôžem na nikoho iného nadávať, než na seba. Age is just a number change. OK, nice. Turbo Edmund, tento bol dobrý, tam dáme apu. Mňa odlogovalo, prosím! Delfíni sa vrátili do Talianska medzi tým na Slovensku. Chápeš, že to sú 2 roky? Prísam bol? Toto sú 2 roky? To je neuveriteľné. Kedy bol vynajdený humor? 3500 pred Kristom. Ľudia pred 3000... Hej, ale akože ten bol dobrý. Ako, hej, sorry, ale ako ten bol fakt dobrý. Ten bol naozaj dobrý, ale bohužiaľ. Pravidlá sú pravidlá, hej, ako bez pravidel toto nebude fungovať. Sorry, je to môj názor, ale podľa mňa je to paródia, môžem sa ti vás aj ptáť, kto je podľa tebe dobrý youtuber. Podľa mňa dobrý youtuber, cynická svinie, rady. Dukclock! Dukclock Visible Confused! Hej, máme to rátať ako Onder... Toto nemusíme rátať ako Onder, lebo hoci kto iný by to napísal, mal by to úplne rovnaký efekt. Dukclock! Ha! Kamo, robíme hodiny, ale čau. Delfíni sa vracia do Talianska, medzi tým Explo... Sergej Damian ani zase neotvára. Čo keď je Explo versus Vláďa MMA fight iba obrovský redstone tutoriál na O2 Arenu v Minecrafte? Dohoda s Dušanom, keď dáme pod 10% ľudí, čo u Dokuloka nebudú mať odber, tak on obnoví súťaž o Ale Čau merch za najlepší meme mesiaca. Ha! Well, that's not actually a bad idea, Frezino. Tak počkaj, poďme sa pozrieť, ako sme na tom teraz. Keď sme to naposledy kúkali pred mesiacom, uvidíme, čo sa zlepšilo, možno sa to ešte aj zhoršilo, vieš, lebo... YouTube. Prosím! Prosím! To čo má byť? To čo má byť? Človek odíde na týždeň a pol, pozrite sa, čo robíte za... Ja naozaj dávam do toho. Krvo potne sa snažím, aby si dali odber. Nič, ak mne je to jedno, keď chcete mať malé díky chlapci, tak nedávajte odber, sa čo sa ja mám. Inak ste vedeli, že keď dáte odber na tento kanál, tak vo Fortnite vašim postavám narastú strašne moc cecky. Fakt, overené, verified. Češku o Maďarku. OK, tento bol dobrý, ale bohužiaľ. Zabúdam, že to je magnetické vždy. De staré mesto, new map confirmed. Keď už chalošom nestačí airsoft, vieš, tak... Sorry. Keď si o to žal, tak som sa strel, jak to Dušan chcel, ukáž. Denisa.
Tak toto, hovor, je to vtipnejšie. Povedzte, že nie, hej? Ako je to tak? Emocionálne a motivačné, ty kokos. Tebe nepomôže, keď si ubližíš suicide rates drops to zero. Ale ako reálne, tak čo? Ako zamysli sa nad tým. Iba to robí viac problémov, než by malo. Ježiš, snaď sa už nikto neurazí. Češko, Č-word. Oh, ty si práve dropol Č-bombu. Pozor, zase xenofóbny rasistický joke. Nie jeden onder by sa začervenal. Teď víme doopravy, co je v tej skrini outside of Dušan's screen, inside of... Ježiš, to mohla byť cool transition. Do piče, nevyužitý potenciál. Čekla Duklok Artix. OK, bonus life. Toto nerátam, toto ma až príliš pobolilo na to, aby som... Nie. Kámo, ja som úplne... Pozri sa na to. Dildokam, fake hospital, homo, public, phone sex, ja mám všetko na tomto kanáli. Čokoľvek chceš. Ja v každom veku sušenka ke kávie zdarma. Kámo, presne tak. Presne tak. Kto z vás to chce vedieť? Akože priznajte sa. A potom máme rovno aj tému do komentára pod toto video. Kto z vás, keď si objedná, že kávu s niečím a nedostane sifoník, tak je násratý. Kto z vás? Priznaj sa. Priznaj sa! Všetci sme skúšli škrti. A téma na videjko, vaša obľúbená káva. Či už je to ľadová, bez kofeínu, so sojovým mliekom, kapučinko, latečko, makiatko. Poď, kávičky proste. Akú máš hľadka, keď si malinký a nemôžeš kávičku? Aké máš hľadka kávko? Gránko? Alebo ak je ešte vlastne aké ide. Keď sú Duklok a Bender spolu v Česku, Ježiš Maria. Ježiš, vy nemáte šajno. A čakajú vás ešte nejaké srandy. Akože Brunner má čo uploadnúť, si myslím. Kamarát, jemkne si kotník. Ja, co sa stalo, kamarát? No a FP. Musíme robiť viacej mým s iPadom. Tam je, to, je tak, to má taký potenciál, kámo. Strašný potenciál. Už 3 dny v kuse premýšlím, co sem dať za zaujímavý popisek, ale proste nevím. Kámo, toto je lit. To vyzerá jak nejaký art zo Stardew Valley, keď máte tie dialog screeny, vieš? Nice, toto je geniálne. Ježišmaria, to by som chcel jak odznak, vieš? Ako taký ten plechový pin, jak bolo v tej kolektorke. A to by som si tu lupol na tabulu, na magnet. Ježišmaria, geniálne, fakt pekné. Joj, pizzy, kde mám ten diameč? No kde? Je možná. Ne, tak ne. Tak kde ale, kurva, už no nic, džebu na to. Nenašel jsem nic. Tak toto je ešte o 10% navyše. Geniálne, Davy. Krása, krása. Mocou mojou udelenou máš big pipi. Ako starý si ja sa... Ježišmaria, som mal tričko. Ja som mal tričko, kde si mal všetky vlajky a na chrbte si mal nejakú stávkovú kanceláriu. To som nosil k decko. 10 rokov zbyť! Ty kokos, 13 rokov som mal. A iba... Či to nebolo tam? Bolo ešte Waka Waka, nie? Waka Waka bola hymna toho celého. A ja... A keď sa vtedy mŕte hrával Skyrim, síce akože už bol vtedy pár rokov vonku, ale Skyrim sa hrá dodnes, tak si ideš iba... Vždycky, keď level upneš, to máš v hlave. Vždy. A odteraz každý, kto z vás bude hrať Skyrim, si na toto spomenie. Nemáte zač? Top 10 najlepších foto... Potrebujem nejako zarobiť naspäť na ten benzín, hej, čo som tam preflakal. Poprosím vás. Díky Dukloka a Gentrio som začal jojovať a toto je môj progres po jednom mesíci jojovaní. No daj. OK, double or nothing. Nice. Jaj, aj do greenu, pekne. Pekne, dobre. A ešte dá. Eli Hopik, jeden. Ale aspoň 3. Treba dať aspoň 3. O, nice. Nice. Dobrá, Drew. Joj, dobre. Za mesiac? Však ja som sa toto učil aj pol roka možno. Reakce. Wait, it's all experiment. Under ZZ always has been. Toto ma najviac sral na tom jeho videu. Toto, ako, ja idem zmazať posledný životík. Toto ma najviac sral na Onderovom videu. On úplne, že to som urobil na schvál, aby sa... No proste, chujovina. Chujovina. Je jednoduché povedať, že to robíš na schvál, keď urobíš 15 videí o tom, ako ľudia sú ichnutí a ty vieš všetko najlepšie. Keď si taký strašne inteligentný a mal si to celé vymyslené, prečo sa za to ospravedlňuješ? Hej? Takže na tomto by som ja uzavrel celú túto koptinu s Češkami, Onderom a toto. Niekto mi píše. A iba tak mimo všetkého medzi nami, hej, ako keby sme iná rasa, hej, Česko, Slovensko. Možno by to malo väčší valid point, to čo hovoril Onder. Áno, ja len tak medzi nami.
Lebo v konečnom dôsledku vy máte iba hr a my máme uo, hej? Žiadny iný rozdiel tam moc nie je. Možno tak v počte ľudí. A v napríklad youtuberoch.